Točiť. Čaute ľudia, dúfam, nech sa vám toto video bude páčiť. Sme tu traja a ideme na hru. Hráme Mystery Murder 2, dávajte odbery. Ja som šerif. Ja som murder. Ja som murder. Ja som šerif. Ja som innocent. Okay. Ja som šerif. Ja som murder a... Dobre, ale buď ticho. Dobre. Budeme ticho. Yes, mám čas. Nie. Ďakujem. Yes. Počkaj, skúsim koho. Ľudia. Čo to opovažujú robiť na mňa? Pozerať týka. Kde? Dobre, však môže... Ja keby si mal ADHD si taký. Paťo má nožík. Ja nemám nožík. Poď, ja mám nožík, počúvaj. Ja mám nožík, vidíš, v ruke mám nožík. Ja som už mŕtvý. Alebo ja som ho zastrelil. Či zabil. Ja si to vyzbieram dovtedy, dokým ma nezabijú. No. Ja chcem hádzať. Ty si jaký tam pomalý, alebo len mne to tak ukazuje? Nie. No, dobre. Počkaj, ja to musím ich zabiť. A kde sú? Neviem, kde sú ostatní. Choď doniesť toto. Vodva, ja sa idem ich zabíjať, dobre? Nie. Potom, dobre? Kamu, jak tam prestrelujú? Oni tu prídu. Tebe sa vytočila hlava. Bang! No. Mne sa tak stále vytočí. Dostal som niečo. Dobre, to bude veľmi dobrá hra ešte. Zanechávajte tu odbery a lajky pre ďalšie videá. A ja si tu dám. Viete čo? Nastavím si kameru. Dobre. Prečo ty furt skáčeš? Neviem, počkaj. Však to musíš tak urobiť. Ja viem. Kúkajte, čo? Poď. Však mi neskáč do rečí. No, poďme. Chlapci, povedzte ľuďom, nech dajú odber a lajky. Dajte 1500 lajky. Dajte 1500 dislike, ale nie. Dajte lajky a hlavne nech tu bude milión odberov. Nie, nech tu budú 1250 milión lajky. Áno, počúvajte ich. A ja som... Nie. Ja som zelený. Ja už viem. Zelený tiež. To je innocent. Ja si vypnem kameru, sa hanbím. Dobre, nemusíme celý čas. Ja sa bojím, čo si ty, Paťo? Ja som innocent. Aha. A ja som innocent. Innocent, dobre. Dobre, táto typka je murder. Ona však tebe teraz pomyslí, že... Tá sluchatková je tuto nožík. Táto, pozerajte. Táto je nožík. Však my vieme. Kiko, ona je nožík. Však my Ja už viem, vieme. dobre. Jaká? Ja neviem. Aha, tam, čo je za mnou. Aha. Nie, to nie je. Táto. Zabila ma, pozor. A Joj. mňa zabila. No, Kiko, ty vieš? počkaj. Vám toto video bude páčiť a zanechajte tu aj odber. Lajky. To je môj kamarát tu. A tu hrá na mojom účte druhom. Toto je môj účet, tu má IP21, len som dal kamarádovi. To však to majú každý. Even. Dobre, čo Ideme budete? hrať. Joj. Innocent. No, ja som A ja som. Áno. Dobre. Tak môžeme ísť na to, ale najprv, aby som... Kámo, poď. Ona ma zabila. Ja som zaskryl. Ja som bol od nej úplne ďaleko a ona ma zabila. Asi hodila do Kde je teba. Paťo? Kde si? Však ja som zomrel. Dávajte odbery a lajky. Kúkajte. Ja budem sledovať, vieš čo, toho môjho kamoša. Toho zeleného, či modrého, či aký je. Zelený. A hej, tu zelený mermán. Ten? Toto však to si ty. Kúkajte. Ja viem. Ja vidím, kto to je. Ja vidím, kto to Dobre, je. nekrič, môžeš? Utekaj, Sebi.
Však utíkam. Zabila ma. Nevadí. Nevadí, kamo. Aj mňa zabila skôr. Ona má pištolu na tú kempy. Ja sledujem tú typku, čo má rúžové. Imagine camping. Pištol? Imagine Nie. campovať v 2024. Kúkaj, Kiko. Imagine campovať v 2024, ty kokos. Dobre, dúfam, jak sa vám toto video bude páčiť ešte viac. A môžeme tímovať, počúvajte. Všetci my traja budeme pokopy Idem za tímovať. plášť. Dobre, a my budeme tímovať všetci my traja. Idem, som v lote. Lodi. Aha, ja na ňu leziem. Skúsim aj ja. Chlapci. Tak. Ty kokos, ja... Chlapci, to je aké dobré videjko. Prosím, dávajte odbery a lajky. Není to zo srandy. Dobre. Ideme na Dobre, to. budeme si... Čo sme? Dobre, ok. Šerif. Innocent. Dobre, Innocent. Dobre, ja tu typku, tak nastrelím. Kde si? Dobre, ja mám prst v posledne. Ja tu... Jezus, Kiko. Čauko. Dobre, vy mi hľadajte murdera. Ja tu zatvorím. Vy mi hľadajte... Aktíve. Ja som to aktivoval. Som na druhej strane. Dobre, vy mi hľadajte murdera. OK. Ja neviem, kde. Kam? To Neviem. sa otvorilo. Ježiši, ona je murder, ja som ju... Čo to? Ona ma zabila. Ja ju vidím. Ona ma zabila. Ale kde je Sebastian? Zoberte gun, zoberte tú pištol. A neviem, kde si. Ona vonku, zoberte tú pištol. A kde vonku, kam? Dobre, Však vonku, idem sa normálne. po... Aha, jaj, to je toto, tá hra, ja viem. Už tam, kde sú tie garáže. Aha, už viem, to je iná mapa. Okay. Idem sa pozrieť, aha, tu je. Tu je, zober. Ona, táto murder. Ježiš. Dobre, nekrič tak. Ja chcem postreliť. Ja keby ťa tu vraždili. Jo. Aj Aj mňa nevadí. Dobrý pokus, počúvajte ľudia. Ale čo tak vrieskáš? Idem za vami. Čau, ja si idem. Dobre, ja idem na grill. A je tu ešte jeden s nami kamarát, ale není ho počuť, Dajte si- lebo Dajte si... sme mu povedali, pozdrav sa. Čaute. To je ten môj bratran, čo sme minule hrali Brookhaven. Dajte si sliepku na jedenie. Choďte tam tu tak na grill. Že ešte keď to stihne Ja možno. ti to ukážem, kde to tam... Nie! Ty to máš jak lagy. Kde si? Počkaj. Prestaň, čauko. Ja z toho nemôžem, tebe sa to sekne. Čaute. Dobre, dajte si sliepku. Kde? Tu jeho. Ňam. Už ste ju zjedli. Díky za hlavu. Díky za telo. Čaute, počkajte. Lebo to je také miesto. Však, ale na stôl si viem sadnúť. Ja viem, lebo to je ten sit za 800. Môžem si kúpiť? Počkaj, ja si môžem kúpiť ho... Nie, nekupuj, prosím. Ja si kúpim, Je to tak dobre, kúp si, no. Ja si môžem kúpiť tu na hocičo. Alebo ja si budem šetriť asi. A on mi minul teraz práve, na čo? Ja si budem šetriť. Hej, ja neznášam toto, keď ma tu preškrtnú. To je strašne ponižujúce. Ty kokos. No, Dobre, takže dajme tak. Factory polo. Factory, hej, to je dobre celkom aj. Ale oni všetci dávajú... Aj ty poď sebi, poď na Factory. Nie, ja. My už vyhráme, dobre, už bude Factory. Tu je tajná skríša. Aj mne sa Ja to vím. ani trochu mu skazí. Poď sem za nami, nie? Dobre, čo budem? Neviem, prečo tam išiel. Innocent. Innocent. Dobre, my sme taká innocent banda, nešťastná. No, to je také smutné. Idem vonku. Však to je také ponižujúce. Čo, kde si, čau. Tu som. Ahoj. Čaute, vy ste tu všetci, kamo. Ja tu len tak robím. Budem to povedať. Ja tu len tak... Počkajte. Nie, to je tá týpka.
Nie, to nie je tá typka. Počkaj. Ona má pištol. Aha, ona vás môže zastreliť. Ja viem, ale ju to potom zabije. Ja viem, ale to je Dobre, zbytočné. tento je murder. Ja vidím, ktorý je murder. A je vonku? On má Nevrieskaj tak. Dobre, počkajte. No, kámo. Také dobré. Kámo, však to je... Nehovorte, kamo, je to cringe. Okay. Kámo, Ideme tam. ja neviem naskočiť. Čo som teraz povedal? Neviem, ale... Au, moje nohy. Nestrkli. Idem si tu nastaviť. Ešte počkajte, co tu skrývam, ale... Už ste len 1, 2, 3, 4. A počítam murdera. Počkaj, a kde je Murder? Murder je práve teraz. Aha, ja som tam blízko, až... Aha, ja som... Kámo, tam by to bol. Ja ho zabil. Tam je Murder, kde bol Murder. Ach jaj. Ja som si tam sadol. Tam je Murder, videl si? Už ste vyhrali. Hej, yes, kámo. Lebo skončil. Ja viem. Je dobre. Na to máte 3 minúty, sa mi zdá. Na to jedno kolo. To je veľmi dobre. Tak dávajme ďalej. Kámo, na čo nám tu spievaš? Hej! Daj to do House 2. Jingle bell, jingle bell, jingle. Čo budem? Ja som Murder. Innocent! Dobre, nezabí nás. Dobre, dobre. Potom mi kempy tu Hej, hej. a ja ťa nezastrelím. Hej, ale prosím, neurob to. Dobre. Jak sme sa dohodli predtým. Dobre. Vidíš, ja nemám. Je. To sa aj nestalo. Dobre, zoberiem si... Táto typka má ganu. Táto. Super, ale ona aj tak nevie, čo som. Dobre, zabijú. Nie. Ale každý to potom zoberie. Potom má Nie, zastrelené. však to pôjdeš do toho. Kempiť budeš a mne to dáš. A oni si to všimnú tam, tam je veľa hráčov. Však nevadí. Niektorých malo zabí. Hej, keď tu pôjdu dám, tu vedľa mňa blízko. Zase, aj mne sa to stalo. Tak... Choďte odo mňa čo najďalej, lebo... Dobre, zabij tam tú typkyňu. Ale nie, lebo tu je veľa, tam ich je. Nevadí, však ju zabij. Prečo si mňa zabil? Neviem, som urobil pozorný všetci, som vám hovoril. Ona strelila inú typkyňu. Ja mám pištol! Ja som ťa s omylom zabil, sorry, ale fakt som ťa omylom zabil. Teraz iná typkyňa ju zabere. Nie. Áno, ona ju Ja ju de facto. Aj, kámo. To máš za to, že si nás zabil. Super je to video, kúknite sa od Nikilsa. Dobre, netreba. Nikilis to vytvoril. Ja viem, ja si robím iba srandu. Ja si tak sedím. Jak Merma i P2-1. Prečo som to povedal? To je také cringe. Ty ešte vôbec natáčaš? Hej. Máš sklo? Dobre, poďte chlapci, ty čo tu sedíš? Ja tam sedím normálne. Tak sa teším. Ty kokos! Inocenta, pozerajte. A ja, my sme nejaká banda inok. Tu. To je veľmi smutné. No tak to je. Adam, kde sú? Ja si tu kempím. A ja vás skúsim nájsť. Či to dá, kde... Ja asi už viem, kde si. Idem sa pozrieť, kde kempím. Ja vás budem sledovať. Budem vás sledovať. Ja som... Kamo, on tam fakt kempí. Aha. Ja odpoviem vás tu dvoch, ale kamo, on má lepšiu skúšku. Sebi. Však to Aj, práve, že ho každý poď tu. môže nájsť. Poď sem, buďte tam dvaja kempíte. Dobre, počkať. Toto. A ja tam, kamo, tiež som bol, jak som tam... Nie, počkať, budeš ma spektejtovať, lebo ja sa budem hýbať. Kúkaj, Kiko. Vidím, kamo, jak tam Dobre, tam je sedíš. tá typka. Poviem sa, jak tam sedíš. Hej, vidím. Chcem vidieť, to je tá typka, tá, čo má dlhé vlasy. Ja ju vidím. Ktorá je to typ?
Kto je nožík? To teba už zabili? Aha, nie. Nie. Počkať, budeš ma spektejtovať, lebo ja sa aj hýbem a to je lepšie, ak stojíš. Oni sú tam, jedna z nich je. Dobre, tá vnútri dobre, je. vidím ju. Vonka to není. Mňa nikto ešte nezabil. Však ja ju vidím. Počkaj, tu sú viacerí hráči. Mermaj, 5-2-1, ok. Nie sú viacerí. Angel, Patko už... Aha, tu je. Nie, ja som tu. Ježiši, ja som tu. Prečo? Kamo. Ja viem, oni sú tímerky, ona ma chce streliť. Ja viem. Mňa nikto ešte nezabil. Preto majú rovnaké avatary. No však, a kam aby to bolo také, že nikto nevie, že kto sú oni. Ja viem, oni sú také. Také. Dominik Penca prišiel. Kamo. Akože... Dobre, ty mňa spektejtuješ? Jeho zabili, kamo. Ona je tu, ona je tu. Ona Aha, naháňa. vidím. Tento z nás vyhral. Ja som vyhral. No. Či hráme jednu hru, zoberiem meč a ideme zabiť. Poďte, rýchlo, poďte Pozri, všetci. kde som ja? Kde je? Paťo, pozri, kde som ja. Paťo, kde je? Ona je práve teraz. Ona... Lebo budem sledovať Mermaj 5-2. byť na Mermaj. Kde je pištol? Ty kde si teraz? Tu. Dobre, chod tak, kde head, lebo nevidím, kde si. Ty máš takú zlú skryň. Chod tam hore, choď po tých... A tam je pištol, keď sa pozrieš do tých dverí, tam, chod do tých dverí, hej, tam. A tam je pištol, zober ju. Mám ju. A chcem vidieť, jak to s tebou dopadne. Určite prehraje. Ja mám ho na... Pozor. On na 100% prehraje. Tu strel. Kámo, on to jak strel. Všetko ma strela, nič sa s ňou nestalo. Ty si... Kámo, ty ju pofajlujú. Skôr. No. Čo ľudia, dúfam, nech sa vám toto video bude páčiť a dávajte odbery a lajky pre ďalšie videá. Čaute.